Okej, ja idem natočiť na loď. Vidíte, jak idem. Tu je celá loď, čo skáčeme. Toto asi nejdem skákať. Či sa nejde točiť? Á, to je to. OK, tak Matej, môžeš ísť asi na prestávke? Dobre. OK, takže ja Takže som hore, ako vidíte, nejak som sa dostal. Viete. No, Matej, ukáže. Teraz idem skočiť. OK, môžeš Matej, ukáže. posunúť. Verím si, Matej. Môžeš posunúť. Chvíľku trvá. OK? Takže na moju stranu. Ja keď skočím Matej, tak ja skočím kúpačku, OK? Migo. Ty krásne. Tak veľké. Skadruj! OK? A ja môžem ísť. Takže vzíde a skočí. Nevydarí, lebo viete, nebudú rozražení. A môžeme ísť na 6. level. OK. Čaute, našiel som tu nejaký perlonák, to je, našiel som hore, jak vidíte. Tu nechám a ja môžem na toto. Idem prehľadať. Ja pôjdem tiež a sa rozbehnem, OK? A si tropnem. Ja môžem ísť tiež, OK? Ja to posám, ale tropnem tiež aby vyliec, si pokúsim vyliec. Takže je to načaj sneh, ak si tu vylezem, OK, ale ak si tu máte vyležel, OK, ale pozor, máte, OK, vidíte? Na to. OK, napíš do komentárov, kto je lepší parkour, ja alebo Marko. Ja si myslím, že Marko, ale OK. Ja si myslím, že Pajo, budem začať prvé, ale tak ja som natočil. OK, tak toto. Ja musíte sa. OK, tak my ideme, OK. Toto je, no, to je ťažký level a je to strašne ťažký, tento teraz je už 7 alebo 8. 8. No, 8. V tomto videu bude 10 levelov a ten posledný bude brutálny, OK? Takže môžeme ďalšie slúkavky, si dá skoro zbať. A ešte som vám chcel povedať, dajte like odber, aby sme pomohli. Chcete, aby sme ďalej natáčali, tak dajte like a odber. Dajte 5 alebo 10 lajkov a natočíme ďalšie video, lebo prvé video, tak si dáte 5 alebo 10. OK, alebo aj nejak odober. Alebo aj napísať do kamery. Vidíte? Dávid, ak sa kúkaš na toto video, tak daj odber, OK? Vidíte, ja som prelezol. OK, ja môžem stále mať kamaráta, čakám. S týmito gacami sú hrozné. Prečo mám tieto gace? No poď, kamaráte. Pomaly obrávam dve. OK, ja počkám na teba. Ja potom asi ideme na 9. level. OK. To bude troška hardkový. Na 10. Už je najľahčejší, to je hardcore. A skúsiť si to aj trošku kamera. Kamoč, ten mater natáča. A budem aj ja natáčať. Ja som tu a my môžeme ísť na ďalší level.